Nadobudnutím primeraných vedomostí z monitorovania životného prostredia, environmentálneho inžinierstva, ekologického nakladania s odpadmi, zo základov toxikológie, bezpečnostného a spoľahlivosti environmentálneho manažmentu získavajú vedomosti na posudzovanie bezpečnosti technických systémov, výrobných technológií, analýzu nehôd a havárií, identifikáciu a kvantifikáciu rizík a navrhovanie preventívnych opatrení na zlepšenie bezpečnosti a ochrany zdravia zamestnancov. V zložitých ekonomických podmienkach sa fakulte darí budovať laboratória na úrovni, ktorú vyžaduje univerzitné vzdelávanie. Mnohé úlohy je možné riešiť na unikátnych experimentálnych zariadeniach a systémoch. Vedecko-výskumná činnosť sa realizuje formou vedeckých a vedecko-pedagogických projektov, grantových agentúr VEGA, KEGA, APVV a projektov v rámci medzinárodných programov a projektov MVTS. Významnou súčasťou vedecko-výskumnej činnosti fakulty sú projekty zmluvného výskumu a vývoja, obsahovo orientované v súlade s vedecko-pedagogickým profilom fakulty. Požiadavky na profil absolventa zo strany priemyselných podnikov sa operatívne prenášajú do študijných programov fakulty. Takýmito zmluvnými partnermi fakulty sú napríklad PSA Peugeot Citroën, Volkswagen Bratislava, ZF Sachs Slovakia, EBO Jaslovské Bohunice, VUJE Trnava, ZVS Dubnica, Trends Trenčín a ďalšie. V roku 2007 bola tiež podpísaná zmluva o vzájomnej spolupráci a kooperácii, na základe ktorej sa budú rozvíjať vzťahy v oblastiach vedy, výskumu a pedagogiky medzi Pohang University of Technology v Kórei, firmou Böhler Edelstahl v Kapfenbergu a MTF STU. Organizáciou vedeckých konferencií a podujatí vytvára fakulta prostredie pre prezentáciu výsledkov pedagogickej a vedecko-výskumnej činnosti fakulty a ich porovnanie s výsledkami činnosti ďalších významných vedeckých, pedagogických, výskumno-vývojových a podnikateľských subjektov Slovenskej republiky i zo zahraničia. Štatutárnym zástupcom fakulty je dekan fakulty. Manažment fakulty zabezpečujú prodekani pre oblasti vzdelávania, vedecko-výskumnej činnosti a zahraničných vzťahov, oblasť rozvoja a informačných technológií a oblasť vnútorných vzťahov. Základné zložky organizačnej štruktúry manažmentu MTF STU tvoria ústavy fakulty, Ústav materiálov, Ústav výrobných technológií, Ústav výrobných systémov a aplikovanej mechaniky, Ústav priemyselného inžinierstva, manažmentu a kvality, Ústav bezpečnostného a environmentálneho inžinierstva, Ústav aplikovanej informatiky, automatizácie a matematiky, Ústav inžinierskej pedagogiky a humanitných vied. Servisnými a podpornými útvarmi manažmentu fakulty sú odbory, ktoré zabezpečujú služby súvisiace so štúdiom a vedecko-výskumnou činnosťou v oblasti komunikačných a informačných systémov, služby akademickej knižnice a vydavateľstva s podporou Public Relations a služby súvisiace s ekonomicko-správnymi činnosťami fakulty, zabezpečujúce riadny chod a prevádzku fakulty. Vo výučbe teoretických aj odborných predmetov sa využíva moderná výpočtová technika a moderné programové vybavenie. Študenti môžu využívať zariadenia ústavov a katedier, výpočtovú techniku, služby akademickej knižnice. Informačné fondy fakulty sú pravidelne doplňované a databázy informácií aktualizované a sprístupňované. Ku všetkým informačným zdrojom majú študenti bezplatný prístup a môžu ich využívať na prezenčné štúdium v študovni alebo formou výpožičiek. Akademická knižnica sprostredkováva všetky štúdijné materiály aj v elektronickej podobe. Projekt digitalizácie učebných textov fakulty je jediný v akademickom prostredí Slovenska. Fakulta má vlastné elektronické vydavateľstvo Alumipress a je napojená na medzinárodné informačné systémy SANET a internet, elektronickú poštu a je užívateľom aj ďalších informačných technológií. Materiálovo-technologická fakulta má vlastný študentský domov so študentskou jedálňou poskytujúcou celodenné stravovanie. Študenti prvého ročníka sú ubytovaní prednostne. V internáte možno bývať v dvoj- a trojposteľových izbách.
Študenti môžu využívať 2 telocvične, posilňovňu, kryté tenisové kurty, plaváreň, saunu, ako aj nekryté športoviská, ihriská pre loptové hry, bejzbalové a softbalové ihrisko, ktoré je najlepšie na Slovensku, atletický štadión, kurty a fitness centrum, ktoré sú priamo v areáli školy a sú voľne prístupné študentom fakulty. Na záver slovo dekana profesora doktora inžiniera Olivera Moravčíka. Dámy a páni, bolo mi potešením, že som mal možnosť vás oboznámiť s našou materiálovo-technologickou fakultou Slovenskej technickej univerzity so sídlom v Trnave. Ak sa nám podarilo vás osloviť v zmysle budúcej kooperácie, prípadne nadviazania partnerských vzťahov s nami, obráťte sa na nás dôverou. Ďakujem.